kolenách Tereščenko prihral Nikulinovi, Radulov. Pred brankou je Medvedev, na modrej čiare Nikulin, Medvedev tečoval jeho strelu, ešte Medvedev prihráva Radulovovi a Rusko vyhráva 1-0. V tomto je Radu. Spekuloval, už si Puk nepotreboval pristaviť a Janus mal o to nepríjemnejšiu pozíciu. Štvrtý gól na týchto majstrovstvách Kovalčukovi, ale Tereščenko tam bol tiež veľmi šikovne. Znovu dobrá robota Mária Bližňáka aj proti Radulovovi. Ale Tereščenko aj na druhý pokus dokázal Puk ukontrolovať. Radulov sa snažil využiť malé zaváhanie sekeru, ktorý stratil stabilitu a Kovalčuk zvyšuje na 2-0 pre Rusko. Našeho bránkoviska. Samozrejme museli sa na neho hneď naviazať ďalší naši bráňací hráči. Puk veľmi šikovne nechal za sebou a pre Kovalčuka. Na prihrávku čaká Medvedev, ale aj Tereščenko. Kovalčuk nabíja Nikulinovi, ktorý robí chybu. Radivojevič môže ísť dopredu. Branko Radivojevič v samostatnom nájazde. Gól! 1-2! Gól do šatne! Aj Slováci sa dočkali gólu v oslabení. Tie svoje nepremenené tutovky. Branko si sypal popol na hlavu, dokonca vyhlásil, že sme neschopní. Nie, Branko, nie ste neschopní. Krásna strela do vinkla. Pripomenul si Vlaňajšok. Veľmi dobré. Janus z obidvoch strán má atakujúcich súperových útočníkov, z jednej Radulova, z druhej Kovalčuka. Denisov. A prehrávame o 2 góly. Denisov nachytal teraz Jara Janusa pomerne ľahkou strelou. Puk. Strelu sa asi ešte tečoval jemne Roman Kukumberg. Sú svojich spoluhráčov, ktorí môžu vyhadzovať v posledných 4 minútach puky na zakázané uvoľnenie bez toho, aby sa hra prerušila. A v tejto chvíli koniec. Rusi získali veľmi dôležité body a naši napriek tomu, že podali zlepšený výkon, stále len zo...